sa patrí, skutočne na pohľadanie. Maťo, želám ti pekný večer. Čaute, čaute. Zvolil si skutočne originálny outfit. Janoši by zrejme prijal takúto obu veľmi pohodovú a komfortnú. Povedz, prosím ťa, ako sa cítiš, ako sa máš v týchto dňoch u konci roka. Cítim sa veľmi dobre, teším sa na vás, na všetkých ľudí a dúfam, že uvidíte super tenis. Super tenis znamená, že naozaj sa bude hrať naplno. S Novakom Džokovičom si sa v súťažnom stretnutí ešte nemal tú čest konfrontovať, ale o to lepšie to dnes bude, keď si doma. Teším sa na to, dúfam, že vyhrám a... Čo myslíte, vyhrá? Takže, pánce, miesto v zaťa.